Pandora Smart Pro V4. Súčasťou balenia systému je návod na inštaláciu, užívateľský manuál, riadiaca jednotka systému s konektorom pre pripojenie CAN FD, užívateľská karta so skrytými údajmi pre bezpečný prístup k systému, 2 kusy autorizačných príveskov BT775, hlavná napájacia kabeláž, kabeláž pre pripojenie CAN FD, teplotný senzor, bzučiak pre akustickú signalizáciu, relé pre blokovanie motora, servisné tlačidlo z LED, kabeláž pre funkciu IMOKI,